Ak pracuješ vo finančnom sektore, tak spozorni. Od tohto mesiaca spúšťame novú kampaň pre spolupracovníkov, kde môžete začať s nami spolupracovať v rámci finančného sektora. Naša spoločnosť Ifineo sa venuje financiám, čo sa týka úverov, poistenia, druhý, tretí pilier investíciám. Takže kompletne zastrušujeme všetko a v rámci spolupráce máme všetky spoločnosti v portfóliu. Takže nestane sa, že ak obchodník preferuje nejakú spoločnosť, tak nebude ju vedieť predávať. U nás sa s tým nestretnete, máme všetky banky, všetky poisťovne, aj správcovské spoločnosti. K tomu celému máme ešte aj zdravotné poistenie so spoločnosťami Dôvera a Unión. Takže ak by niekto chcel v úvodzovkách predávať alebo poskytovať toto poradenstvo a uzatvárať tieto zmluvy, tak aj toto je možné. Toto všetko sa deje za jedny z najväčších provízií, ktoré na trhu sú. Takže naozaj u nás sprostredkovatelia si nielen vedia sprostredkovať a poradiť tomu klientovi ten najlepší produkt, ale ešte aj za tú robotu dostanú jednu z najväčších výplat, čo sa týka financií. Ostatné maklerské spoločnosti, nakoľko sú široké, čo sa týka kariéry a majú veľa manažerov, veľa riaditeľov, tak tie provízie sú v priemere o polovicu nižšie. Takže ak nováčik príde ku nám a začne pracovať, zarobí raz toľko ako v nemenovaných maklerských spoločnostiach, ktoré majú svojich kravaťákov. Takže v prípade záujmu, ak by si chcel pracovať v finančnom sektore, neváhaj ma kontaktovať alebo mojich kolegov a veľmi radi sa s tebou stretneme a porozprávame sa o možnostiach a podmienkach. Pekný deň, ahojte.